Túžba srdca. Žalm 20. Nech ti Pán dá, za čím tvoje srdce túži, a nech vyplní každý tvoj zámer. Tu som, môj Bože. Ďakujem ti za túžbu srdca, modliť sa tvojím slovom. Som rád, že moje srdce je miesto, kde ťa môžem stretať. Mám radosť z túžby srdca, ktorú mi dávaš, z túžby počúvať ťa, prihovárať sa ti, velebiť ťa a milovať. Verím, že tieto túžby sú tvojim darom a zároveň výzvou, aby som nimi žil a s dôverou pokorne prosil. Nech mi Pán dá, za čím túži moje srdce. Môžem prosiť v dôvere, že ty, Pane, ktorý mi dávaš chcieť, dáš mi aj milosť uskutočniť. Ty, ktorý si vo mne začal dobré dielo, aj ho dokončíš. Velebím ťa, Pane, za každú dobrú túžbu, ktorú mi vkladáš do srdca, a za to, že ju môžem aj uskutočniť. Ty však dobre vieš, že nachádzam v srdci túžby, ktoré nie sú od teba. Túžby, ktoré by som v srdci nikdy nechcel mať. Túžby, ktoré vznikajú z môjho zraneného ja, z ublíženia a zranenia, ktorého sa mi dostáva od druhých. Vtedy v sebe objavujem túžbu braniť sa hovorením o chybách druhého, hľadať si inú cestu komunikácie, ba nerozprávať sa. Niekedy v takých chvíľach cítim túžbu uzatvoriť sa, utiahnuť sa. Zvelebujem ťa, že ma aj v takýchto chvíľach obdarúvaš túžbou prísť k tebe vo svetostánku a byť s tebou. To sú chvíle, ktoré ma uzdravujú, oslobodzujú, prinášajú mi pokoj, pomáhajú mi stále rásť a skúsovať, že tým, čo milujú teba, všetko slúži na dobré. Pane, sú v mojom srdci túžby, ktoré vznikajú z podnetu vonkajšieho prostredia, z toho, čo vidím na ulici či na obrazovke, z toho, čo počujem od druhých, z rádia, zo správania sa ľudí, ktorých stretám. Nie vždy ma to nechá na pokoji. Prebudza to vo mne city, hnutia a vášne, otvára túžbám, ktorými by som nechcel žiť, a objavujem v sebe aj túžby, ktoré zasieva do dobrej pôdy môjho srdca, kto si zlý. Môj Bože, cítim, že nie vždy som pánom svojich túžob, preto ťa prosím, buď pánom môjho srdca a mojich túžob, keď sa modlím, aby si mi dal, po čom túži moje srdce, prosím o milosť, aby si mal moje srdce vždy vo svojich rukách. Daj mi múdrosť rozlíšiť túžby môjho srdca. Daj, aby som odmietal tie, ktoré ma k tebe nevedú, a prijal tie, ktoré sú oslavou teba a radosťou môjho života. Chráň ma od túžob, ktoré by skazili moje srdce. Amen.